Proporcie vášho dieťaťa sú už podobné tomu, ako bude vyzerať, keď sa narodí, ale jeho koža je ešte stále veľmi vráskavá. Vaše dieťa váži okolo 875 gramov a jeho chodidlá majú dĺžku 2 cm. Jeho brada je okrúhlejšia a dokáže žmurkať očami. Toto je začiatok vášho 3. trimestra. Kapacita vašich pľúc sa teraz zmenšuje a môžete mať pocit nedostatku vzduchu. Vaša zväčšená maternica tlačí na vaše rebrá a bráni pľúcam, aby sa mohli naplno naplniť vzduchom. Nebojte sa, nie je to nebezpečné pre vás alebo pre vaše dieťa. Obaja máte dostatok kyslíka. Ak kýchate, kašlete, smejete sa, cvičíte, bežíte alebo sa vyčerpávate, môže vám uniknúť trošku moču. Môžete sa za to hanbiť, ale je to úplne prirodzené a môže sa to objaviť kedykoľvek v priebehu tehotenstva. Tomuto úniku môžete predchádzať tým, že si budete precvičovať svaly panvového dna. Toto cvičenie je veľmi jednoduché a môžete ho cvičiť kedykoľvek. Stiahnite svaly, ktoré používate na zastavenie prúdu moču, podržte ich napnuté po dobu 8 až 10 sekúnd a uvoľnite. Toto opakujte približne 50 krát. Toto cvičenie je vynikajúce v rámci prípravy na pôrod. Ak sa vám zvýši tlak krvi, môže to spôsobovať poruchy videnia, závrate, bolesti hlavy a opuchy. Ak tieto príznaky nevymiznú nasledujúce ráno, môže sa u vás rozvíjať preeklampsia, čo je stav, pri ktorom dochádza k zvýšeniu tlaku krvi a hladiny bielkovín v moči. Je nevyhnutné okamžite vyhľadať svojho gynekológa.